Ahojte, vítajte pri dnešnom videu, moje meno je Charlie. V dnešnom videu by som vám rada odpovedala na pár otázok. Tak ideme na prvú. Je toto tvoje prvé video? Áno, toto je moje prvé video. Čo to tu vlastne bude na tomto kanáli? Na tomto kanáli budú určite challenge, tagy, vlogy a keďže ja som dievča, ktoré hrá rado aj hry, tak možno, že tu budú aj nejaké hry. Radi by sme sa dozvedeli niečo o tebe. Chcete vedieť niečo o mne? No dobre, tak napríklad mám 2 psov, bývam v dome, nosím šošovky, moja obľúbená farba je zelená a Mám rada čokoládu. no tak toto by mohlo byť na moje prvé video aj všetko, tak ja som Charlie, nech sa vám darí a ahojte. A v dnešnom videu by som vám rada odpovedala na pár otázok. Tak ideme na prvú. Áno, toto je moje prvé video. Budú určite